kolo slávnostne odštartované. Respekt Ladies Race Slovakia Nová Baňa. Posledné kolo bolo už také ťažšie, ale udržala som sa a zostali sme iba 3. Tak sme si nastupovali navzájom a nakoniec som prešprintovala druhú v cieľovom kopci. Takto nejako sme si s týmom predstavovali aj pretek a vyšlo to 100%, takže som spokojná veľmi.